Čo dominovalo? Tak úplne dominantná téma dnes nebola žiadna, ale trošku prevetráme Európsku komisiu a jej správu o pašovaných výrobkoch, ktorých je strašné veľa, ktoré prichádzajú. Týka sa to aj nás, prepáč. Večnú slávu tomuto kráľovskému vínu. Tak sľubujem. Pasujem vás, slovutný pán Zdenko Trebuľa. Vo Veľkej Británii, tak už je ich 8. No a niečo povieme o Mone Lise, ale ja by som nerad prezradil všetko, takže... Ivo Kunža, 24 hodín vo svete. Chceme vypátrať pozadie, príčiny a dopad konkrétnych udalostí na konkrétnych ľudí. V lete sa väčšinou občania potili v práci a politici sladko oddychovali. Tento rok to bude inak. Sledujte mimoriadne témy dňa z mimoriadnej schôdze Národnej rady. Od pondelka do štvrtka od 20:30 na TA3. Téma dňa. Na TA3 s Petrom Bielikom. Ultimátum pro ministra dopravy Dobeše kvůli registru aut mu premiér hrozí odvoláním. Obava světa z hromadných zbraní v Sýrii. Asadův režim uklidňuje, že je proti rebelům nenasadí. Čeští sportovci v Londýně se vyplatí i finančně. Jeho ústav je zdaleka nejbohatší v Česku. Příjmy z licencí a nápadů profesora Holého jsou samozřejmě velmi značné. Za stát se s chemikem přišel rozloučit například premiér nebo předseda Senátu. Profesor Holý byl autorem nebo spoluautorem stovek vědeckých publikací a 6 desítek patentů. Martin Rusek, Česká televize. Internetový registr. Vláda má průlomový plán. Chce uzákonit, aby všechny smlouvy ve veřejném sektoru byly povinně k nahlídnutí na síti. Co to přinese lidem? Odpověď za moment v reportáži. Ještě není ani půlka prázdnin a už zkrachovalo. Takmer 115 miliónov výrobkov, ktoré boli v rozpore so zásadami o duševnom vlastníctve. Píše sa o tom v najnovšej správe Európskej komisie, ktorá zároveň upozorňuje na negatívny trend. V porovnaní s rokom 2010 sa počet výrobkov v lani zvýšilo o 15%. Hodnota tovaru, ktorý colné úrady zadržali v minulom roku na vonkajších hraniciach Európskej únie, dosiahla takmer 1 miliardu 300 miliónov eur. V sortimente dominovali lieky, baliaci materiál a cigarety. Najviac výrobkov, ktoré porušujú práva duševného vlastníctva, putuje do Európskej únie z Číny. Ilegálne zásielky potravín z Turecka, alkohol z Panamy, nealkoholické nápoje z Thajska a mobilné telefóny z Hongkongu. O pašovanom tovare, ktorý zadržali colné úrady na vonkajšej hranici únie a Európska komisia zachytila vo svojej najnovšej správe, sa teraz porozprávam s Andrejom Králikom